Každá mama chce, aby jej deti jedli zdravo. Ja tiež. Nestojí to veľa námahy, ale musíte vedieť, ako na to. My sme najprv zmenili základ stravovania. Skúste to aj vy. Začnite od pečiva. Príďte si k nám aj vy po to najkvalitnejšie pečivo, s ktorým pripravíte jedlo pre svoju rodinu hravo a zdravo. Tesco.